Chcete zmeniť svoj život? Už o chvíľu vás pozývame na cvičenie s Editou Papeky a jej borcami Mekim a Fekim. Už o chvíľu. Nezabudnite. Okidoki, Mica. Tak čo, už ma vidíš? Už si sa konečne dogebrila k televízoru. Aj to museli vybúrať polku steny, aby si sa zmestila do obývaka. Hej? Aj toto kura by mohlo byť olympijský víťaz na 100 metrí v behu cez prekážky a ešte by nebol ani pri prvej prekážky a už by mal jednu nohu v tvojej tlame, hej? Vážne, ty si nedáš povedať. Ty by si pošmákla aj na rozhodcovi. Však je celý pásikavý, vyzerá jak jazvec, jaký šmak. Tak toto nemica. Tu bude porádek. Upeč kura. Máš? Mrskni ho pred seba. Ideme sa učiť odolávať. Meky, Feky. Jak u debilov. A 80 kura v trúbe, už mám kopu slínek v hube. Chcem byť fit jak noha stola, ale zec ma kura vola. Meky. A hypnotizujeme, odolávame, odriekávame si. Nechcem ťa, ty hnusné kura, ty hnusná slépka, ty odporný vták, ty nosič bacilov, chápeš, ty chrípková gangréna. Nemáš mi čo dať. Ani fyzicky, ani psychicky, ani anglicky nevíš vyššie to počítať. Chápeš? Pozrová kamera!